Štýlová cestovná taška, ktorú jednoducho premeníte na ruksak. Na prednej strane tašky nájdete dve vrecká na zips. Na bokoch sú k dispozícii vrecko na zips, na druhej strane otvorené sieťové vrecko. Taška disponuje odnímateľným nastaviteľným popruhom pre pohodlné nosenie na pleci. Hlavná priehradka sa uzatvára dvoma zipsami. Na bočnej strane je k dispozícii aj uško na zavesenie, prípadne prenášanie v ruke. Na dne cestovnej tašky nájdete priehradku so zipsom, v ktorej sú uschované popruhy, vďaka ktorým ju premeníte na ruksak. Spodnú časť popruhov na uchytenie nájdete v bočných vreckách. Vnútro tvorí hlavná priehradka a malé zipsové vrecko. Túto vychytávku cestovnej tašky a ruksaku 2 v 1 nájdete len u nás, a to hneď v niekoľkých farbách.